Zmena klímy dnes znepokojuje každého. Konajú sa veľké klimatické konferencie, na ktorých lídri krajín, vedci a zástupcovia korporácií hľadajú spoločné riešenia. Už sa zdá, že tento problém sa definitívne vyrieši. Všetci si utiahneme opasky a prejdeme na obnoviteľné zdroje energie. Ubezpečujú nás, že ak prestanú dymiť kominy tepelných elektrární, zatvoria všetky jadrové elektrárne. A všade na planéte postavia solárne, veterné a vodné elektrárne. Do roku 2050 budeme mať bezuhlíkovú výrobu energie. Tým sa vraj zachráni svet, životné prostredie a všetci budú šťastní. Preto sa navrhuje, aby všetky najlepšie mozgy a zdroje ľudstva zamerali na vývoj zelených energií. Na čo sme však zabudli? Naozaj nás to zachráni? Nestrácame pri tom všetkom to najcennejšie, čas a príležitosti? Pri podrobnejšom štúdiu tejto témy sa pred nami odhalili zjavné fakty, ktoré poukazujú na veľký planetárny podvod. Poďme si to teda postupne spoločne rozobrať. V súčasnosti tvoria obnoviteľné zdroje energie približne 28% celkového energetického mixu. Na ich výrobu však stále využívame neobnoviteľné prírodné zdroje. To všetko naďalej prispieva k vyčerpávaniu a znečisťovaniu planéty. Solárne panely napríklad obsahujú ťažké kovy, ako je olovo, kadmium a ortuť. Počas prevádzky sa uvoľňujú do pôdy a vyparujú sa do atmosféry. Odpad zo solárnych panelov je 300-krát toxickejší ako jadrový odpad a vyžaduje si špeciálnu likvidáciu. Ale keďže to stojí viac ako výroba, rozhodli sa, že sa nebudú namáhať a použité panely posielajú na skládky do chudobných krajín. Doteraz ani jedna krajina na svete nemá predpisy na ich likvidáciu. Podľa štúdie vedcov bude do roku 2030 na svete až 8 miliónov tón zeleného odpadu. A do roku 2050 sa toto množstvo zvýši na 80 miliónov tón. Predstavme si, ako sa tieto čísla zvýšia, ak úplne prejdeme na tieto zdroje. Počíta sa s tým v správach a rozoberá sa táto téma podrobne na konferenciách. Ako vidíte, ekologická situácia sa tým iba zhoršuje a to je len špička odhaľujúceho sa ľadovca, na ktorý sa budeme musieť pozrieť hlbšie. Takže, čo je zlé na veterných elektrárňach? Začnime našimi vreckami, z ktorých budeme musieť všetci zaplatiť tieto ambiciózne riešenia. Na výstavbu veternej elektrárne sú potrebné obrovské finančné prostriedky a zdroje. Pritom priemerná životnosť veternej turbíny je 20 rokov, počas ktorých stihne vrátiť len 78% prostriedkov vynaložených na jej výstavbu a inštaláciu. A to nehovoríme o údržbe, ktorá znamená stavbu špeciálnych plavidiel, nákladné práce vo veľkých výškach a neustálu výmenu lopatiek. Len na jednu veternú turbínu je potrebných viac ako 500 tón mazivu, čo je porovnateľné s 9 železničnými cisternovými vagónmi, ktoré sa mimochodom tiež vyrábajú z neobnoviteľných zdrojov planéty. Len si to predstavte, lopatky môžu dosiahnuť dĺžku futbalového ihriska. A viete, z čoho sú vyrobené? Áno, z rovnakého plastu, s ktorým naďalej tak neúspešne bojujeme na celom svete. Vzhľadom na ich obrovské rozmery a nebezpečné chemické zloženie ich nemožno zlikvidovať. Klasickým riešením je teda odvoz lopatiek na skládky a ich zasypanie zeminou. Po tomto si ešte stále myslíte, že veterná energia je ekologicky čistá? Teraz sa pozrime na negatívnu stránku vodnej energetiky. 65% veľkých svetových riek je prehradených krádzami vodných elektrární. Poruchy a pretrhnutia priehrad ohrozujú životy ľudí a trpí ekológia planéty. Vodné elektrárne majú priamy vplyv na vnútro Zeme. Tóny vody v nádržiach tlačia na tektonické dosky a vyvolávajú technogénne zemetrasenia. Stále nás presviečajú, že alternatívne zdroje zlepšia ekológiu a vyriešia problémy zmeny klímy. Prečo? Odkiaľ sa berie táto posadnutosť propagáciou zelenej energie a prejav záujmu o nás? Veď pre štáty, ktoré sú nútené pod tlakom dotovať tieto projekty a nakupovať túto energiu za 5-násobok ceny klasickej energie, to nie je výhodné. Nemecko je toho najlepším príkladom.
Zatvorením väčšiny jadrových elektrární v prospech zelenej energie sa dostalo do slepej uličky. Počas produktívnych dní predstavuje výroba elektriny len 17%. Preto dnes musí nakupovať energiu za obrovské peniaze daňových poplatníkov z rovnakých nezelených jadrových elektrární v susedných krajinách. Nie je to absurdné? Je tu ešte jedna, nemenej dôležitá skutočnosť, na ktorú treba poukázať. Obnoviteľná energia závisí od slnka a vetra. Preto sa musí buď okamžite použiť, alebo akumulovať akumulátorom. A elektrická energia to je zložitá a drahá komodita na skladovanie. Spočítajme, koľko akumulátorov je potrebných na uskladnenie elektrickej energie a jej využitie počas obdobia bez vetria, bez slnečného svitu alebo v prípade havárií. Priemerná dvojčlenná rodina spotrebuje mesačne približne 235 kW. Len si to predstavte. Na pokrytie mesačnej spotreby elektrickej energie jednej rodiny je potrebných približne 100 akumulátorov s výkonom 2,4 kW. A teraz si pripomeňme, že akumulátor slúži na premenu elektrickej energie na chemickú a opačne. Na ich výrobu sa používajú škodlivé chemikálie, ktoré sa nedajú recyklovať. A pri ťažbe kobaltu sa využíva detská práca v podzemných baniach v Kongu. To všetko preto, aby sme mohli dýchať údajne čistý vzduch. Teraz si to zhrňme. Berieme pri takejto agresívnej propagácii alternatívnych zdrojov energie do úvahy ich nízku účinnosť a vplyv na životné prostredie? Chápeme v plnej miere rizika, ktoré pre ľudstvo predstavuje zrieknutie sa uhľovodíkov v čase globálnych klimatických zmien? Kvôli manipulácii s verejnou mienkou sú štáty nútené zatvárať výroby, ktoré využívajú uhlie, ropu a plyn. To vedie ku kríze v energetike v čase, keď ju zúfalo potrebujeme. Začína byť zrejme, že alternatívne zdroje energie nie sú vyvíjane len ako zdroj príjmov pre stále tie isté organizácie a korporácie, ale predovšetkým sa používajú ako nástroj na kontrolu energetiky štátov. Výsledkom je, že sme sa vrátili k rovnakej hre o moc a túžbe po zisku, ale nie k starostlivosti o ľudí a záchrane ich životov. Mnohí ľudia v tom však vidia nádej a východisko z klimatickej situácie. Vzhľadom na uvedené skutočnosti by sme si mali všetci spoločne odpovedať na nasledujúce otázky. Vyplatí sa nám tak aktívne rozvíjať alternatívnu energetiku, ak má toľko nevýhod? Je to dnes pre nás ako pre ľudstvo prospešné? Alebo by sme mali svoje úsilie zamerať na efektívnejšie riešenie? Veď dnes už existujú technológie schopné využívať voľnú energiu. No v spotrebiteľskom formáte sa táto krásna perspektíva stáva problémom. Keby bola táto energia dostupná pre každého v neobmedzenom množstve, nedala by sa predávať. Dostávame sa teda do slepej uličky, ktorá znamená kolaps hospodárskeho systému, krízu a vojny. Preto je potrebné správne etapovité konanie. Najprv treba zmeniť formát. Vybudovať tvorivú spoločnosť, čo je formát, ktorý je výhodný úplne pre všetkých a ktorý zachráni život každého človeka. Potom ľahko zavedieme technológiu bez toho, aby to poškodilo náš život. Toto rozhodnutie však musíme urobiť všetci spoločne. Takže teraz záleží na každom človeku ďalší rozvoj spoločnosti. Či budeme naďalej padať do priepasti ofúkovaný veternými mlynmi, alebo sa zjednotíme a vydáme sa cestou rozvoja.